Vítajte. Štartujeme posledný duel v roku 2016. Počas celého tohto roku sme tu mali naozaj úžasných hráčov. Každého aj jedného si ceníme, pretože každý hráč, ktorý nastúpil v našej relácii, má prehľad. Niekomu sa viac vydaril duel, niekomu menej, ale dvaja hráči vyčnievali nad ostatnými. Martin z Nitry vyhral 24 krát a povedal si dosť, idem domov. A Slavo z Levíc vyhral 33 krát a 34. raz sa mu to už nepodarilo. Vy ste si želali, aby sa títo dvaja hráči stretli v poslednom dueli roku 2016 a urobili taký špeciálny duel šampiónov a my sme tomu vášmu želaniu vyhoveli a tak ich tu uvidíte. Ďakujeme veľmi pekne aj Martinovi, aj Slavovi, že prijali naše pozvanie. Tak si vychutnajte. Duel šampiónov 2016. Štartujeme prvé kolo. Tu sú naši dvaja šampióni. Ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie. Ďakujem ešte raz. O chvíľu ich vyspovedáme, aké boli reakcie okolia na to ich úžasné účinkovanie v relácii duel. Ale ako pravidelne štartujeme prvým súťažným kolom, 10 otázok. Ak budete správne odpovedať, 100 eurová bankovka plus 300 eur pri vašich menách. To poznáte. To som niekoľkokrát odverklikoval vo vašej prítomnosti, spolu 50 krát. Viac ako 50 krát. Štartujeme so súťažiacim číslo 1. Slavo, vašich 10 otázok. Ľudová múdrosť hovorí, že dobré účty robia dobrých gazdov. Priateľov. Áno. Prezidentom ktorého štátu bol Gamal Abid Násir? Egypta. Výborne. Aká je úradná reč v meste Sopoty? Poľčina. Áno, a výborne. Obec Makov je na Liptove alebo na Kysuciach? Na Kysuciach. Výborne. Koľko pilónov má most SMP v Bratislave? 2. Jeden. OK. Jeden, škoda. Áno. Niektoré komáre sa označujú slovom M. Moskyty. Áno, moskyty. Gojko Mitič je srbský futbalista alebo herec? Herec. Áno. Ktoré cudzie slovo je opakom slova negatívny? Pozitívny. Áno. Ako sa nazýva obdobie troch po sebe idúcich mesiacov? Ročné obdobie. Troch po sebe idúcich mesiacov. Má to špecifický termín. Trimenza. Kvartál. Áno, Rozumiem. kvartál. Áno. 3 mesiace. Tak, bolo to výborné prvé súťažné kolo, ale ten jeden pilón bratislavského mosta vás rozhodil. Tam sme nemohli uznať tú opravu, lebo tam bolo možné tipovať len jeden alebo dva. No. Tak, Slavo má za sebou prvé kolo, 210 eur máte. Martin, pripravený na prvé kolo vašich 10 otázok, rovnako držím palce. Patrí slovinčina medzi úradné jazyky Európskej únie? Nie. Áno. S menom ktorého speváka je neodmysliteľne spojená skupina Prúdy? Pavol Hamel. Áno. Malé súostrovie Helgoland patrí Nemecku alebo Švédsku? Švédsku. Nemecku. Má Texas viac ako 20 miliónov obyvateľov? Áno. Áno, správne. Chemický prvok urán má značku U alebo UR? U. Výborne. Starému rozheganému vozidlu sa hovorí Tragač. Tragač. Áno. Ako sa nazýva pneumatika pre športové bicykle, ktorej plášť spolu s dušou tvorí jeden celok? Galuska. Áno. Liečivé účinky má perličková. Masáž. Áno. Ktorému zvieratiu sa hovorí, Česi hovoria krocan. Moriak. Áno. V ktorom meste sa nachádzal jeden zo 7 antických divov sveta, Mauzoleum? Mauzoleum v Halikarnase. Áno, Halikarnas je správna odpoveď. 240 eur. Takisto nebolo to 100%. Tak mi porozprávajte, chlapi, aké boli reakcie okolia na ten váš úžasný výkon, ktorý ste tu predvádzali. Stále sú, pokračujú. A z tých posledných možno spomeniem, ak môžem, aj ukážem na kameru, pani Mária a pán inžinier Ján, kde budem menovať, ale boli sa rekreovať v kúpeloch na ozdravnom pobyte a spomenuli si na mňa, práve na mňa a poslali mi, to je jedna krásna milá vec. A druhá milá vec, že vlastne nevedeli moju adresu. Tu je to aj napísané, že bez adresy. Takže tá ďalšia milá vec bola, že levickí poštári vedeli, kam to majú doručiť. Takže to je... Čiže
Vážený pán, Áno, Slavomír, Slavomír. áno, a Levice. Áno. Takže to hovorí asi za všetko. Áno. No, prišlo naozaj množstvo listov, aj vám, aj Martinovi, okrem iného aj takýto diplom, ktorý som spomínal, že odovzdám. Krásny. Tu je diplom múdremu, mladému pánovi učiteľovi. Ďakujem Nech sa páči. Odovzdávam a množstvo listov prišlo aj Martinovi. Na vás takisto asi úžasné reakcie. No tak väčšinou tie reakcie boli pozitívne, čomu som teda veľmi rád. Spravil sa okolo mňa taký nejaký menší fanklub a tiež vlastne aj neznámi ľudia, ktorých som nikdy v živote nevidel, ma zastavili na ulici, ma spoznávali a želali teda veľa úspechov a že teda som im spríjemňoval večery a že boli aj trošku sklamaní, že keď som skončil, že ešte si mohol pokračovať, že bolo by to také zaujímavejšie, ale tak ja si myslím, že ako veľmi pozitívny dojem mám z toho. Vy ste sledovali jeden druhého? Slavo? Zo záznamu, áno. Zo záznamu? Nejakých koľko? 3, 4, 5 častí? 10 možno dokopy. Čo hovoríte na informácie, ktoré má Martin? Skvelé. Výborné reakcie. A Martin, vy ste sledovali Slavov púť? Ja som Slava sledoval, teda takto tá štatistika vymyslela, že som videl viac jeho dielov ako on mojich. A tiež si myslím, že vedomostne teda je na veľmi vysokej úrovni, ale boli aj také otázky, že, ktoré napríklad on nevedel a ja by som možno vedel, tak som na to veľmi zvedavý, ako to dopadne. Prekvapilo vás niečo, čo sa týka tých reakcií? S čím ste nepočítali? Ako som spomenul, mne tá anonymita vyhovovala asi viac. Takže... Normálne teraz idete po ulici. Idem so smeťami napríklad. Idete so smeťami a auta brzdia a vodiči sa na mňa usmievajú a no, je to... Zvykám si, no dobre. Treba to ustať iba. Ale hej, veď... Martin? No ja som si v obchode? tiež radšej žil v tej svojej anonymite, z ktorej som bol nútený trošku výjsť. Tiež ako auta na mňa trúbili na moste a akože mi kývali. A pritom to boli úplne neznámi ľudia, takže... Kto z vás dostal tú čokoládu od kolegyne? Alebo od dámy nejakej? Od takej úplne neznámej pani, ktorá ma vyhľadala v robote a zaklopala na kanceláriu a priniesla mi nejakú takú čokoládku, že mi teda ďakuje za pekné večery a že sa jej to veľmi dobre sledovalo. Má to svoje výhody, áno? Hovoríte. Áno. Známky nedostávame zatiaľ, ale aj pri platení taký pekný pozdrav dostávame od pokladníčok, od predavačiek. Ďakujeme, že ste nás tak pekne reprezentovali. Páni, predovšetkým, ale sme tu preto, aby sme hrali. To znamená, že o tých negatívnych možno skúsenostiach, ktoré takisto ste zažili, o tom sa porozprávame niekedy inokedy. A teraz budeme hrať druhé súťažné kolo pred nami. A musíme povedať, keď sme sa rozprávali s pánmi, že boli aj také názory, že vám niekto dával tie odpovede alebo prispôsoboval otázky, aj na nás písali, že posledné diely ste mu dávali už ťažšie otázky, lebo nevedeli odpovedať. Je nutné povedať aj, že ste aj boli unavení už pri tých posledných kolách. No to áno. Je to unavujúce. Takto tu odpovedať stále, keď vás celý deň skúšajú. A my to nerobíme a neurobili sme to ani dnešný diel, to znamená, dali sme klasické otázky, o ktorých sme vedeli, že ich dáme už niekedy v októbri, že ich dáme 22. decembra. Takže je to také klasické kolo duelu. Klasické druhé kolo duelu, 10 tém, po 2 otázky, vyberajú si sami pre seba, vkladať môžu od 20 po 100 eur a odpovedať na súperovú otázku, ak sa pomýli rovnako. Začíname, tu sú témy. Mužina B, farebný prívlastok v názve diela, z dejín Slovenska, rodisko známych, jidiš, pre pamätníkov socializmu, filmové postavy, život v starom Ríme, zariadenia a novinové titulky. Slavo. Prosím mužov na B za 100. Obyvateľ krajiny, ktorá susedí s Indiou a Mianmarskom. B. Bangladešan. Výborne, Alebo perfektne. Bengálec. Áno. Bangladešan je správna odpoveď. 310 eur máte, Martin 240. A vaša prvá téma v druhom kole? Skúsime mužina B za 100. Príslušník hnutia, ktoré v 50. rokoch vzniklo v Amerike. B. Neviem. Slavo? Nenapadne mi.
Býtnik. Býtnici, býtnik. 140, 310. Slavo. Ďalší výber. Tak poďme do radu. Farebný prívlastok za 100. Za stovku. Uvidíme. Ktoré ranné dielo režiséra Federica Felliniho, parodujúce romantické gíčové príbehy, má vo svojom názve Farebný prívlastok? La Dolce Vita to nie je. Neviem. Nebudete odpovedať? Biely šejk. 210, 140. Martin? Pre pamätníkov socializmu za 80. Tu je otázka. Čo sa vyrábalo so značkou Bystrica? Cigarety. Cigarety, áno. Správna odpoveď. Slavo, vyberajte. Tak snáď vyjde teraz farebný prívlastok v názve diela za 100. Ako sa volá román Jacka Londona o priateľstve človeka a psa v divokej kanadskej prírode? Je to Biely tesák. Áno, je to správna odpoveď. Ďalších 100 eur. Na vašom konte máte 310. A opäť Martin. Skúsim ešte pre pamätníkov socializmu za 100. Rozlúštite skratku SVŠ. Stredná všeobecná vzdelávacia škola. Stredná všeobecná vzdelávacia škola je správna odpoveď, áno. 320, 310. A opäť Slavo. Takže do radu z dejín Slovenska za 100. Ktoré slovenské mesto ako prvé dostalo výsady Slobodného kráľovského mesta? Ak sa nemýlim, bola to Trnava. Slavo, nemýlite sa. Je to Vážne? tak, áno. 1238. Ako tu môžem dodať. 410, 320. Martin. Zariadenia za 100. Ako sa nazýva oceľová nosná časť konštrukcie? Pilier. Portál. Slavo, budete odpovedať? Nie? Traverza. Aha. 220, 410. Slavo? No, z dejín Slovenska. Áno? Môže tam byť všeličo. Môže. Za 60. Nech sa páči. V ktorom roku bola podpísaná zmluva o ochrannom pomere medzi Nemeckou ríšou a Slovenským štátom? 1940. 1940 nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Radšej nie. 1939. Čiže V marci, áno. hneď. V marci 1939. 350, 220. Martin? Skúsime opraviť tie zariadenia za 80. Ako sa nazýva sociálno-zdravotnícke zariadenie, v ktorom sa poskytuje starostlivosť nevyliečiteľne chorým v poslednej fáze ich života? Hospic. Hospic je správna odpoveď, áno, výborne. 300, 350. Slavo. Rodisko známych za 40. V ktorom meste sa narodili držitelia zlatých medailí z letných olympijských hier 2016 Ladislav a Peter Škantárovci? Liptovský Mikuláš. Liptovský Mikuláš nie je správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Za koľko bola otázka? Za 40 eur. Stará Ľubovňa. Ani Stará Ľubovňa. Tam sa narodili Hosovci. Áno. Áno. Kežmarok. Z Kežmarku Áno. pochádzajú bratranci Škantárovci. Bol som bližšie. Trošku. Ale zase Slavo si myslel, že Liptovský Mikuláš ako meka toho vodného športu. No, slalomu na divokej vode. Takže sa tam narodili, ale nie je to tak. Nech sa páči, Martin. Novinové titulky za 80. 4. októbra 2016, doplňte, má prvú prezidentku. Je ňou Kersti Kaljulaidová. Fínsko. Fínsko nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Radšej nie. Estónsko. No. 180, 310.
Slavo? Tak rodisko známych za 60. V ktorom európskom hlavnom meste sa narodil vynálezca, zakladateľ koncernu Bell Telephone Alexander Graham Bell? Bol Brit v Londýne. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? On bol Škót, takže v Edinburgu. Tak, áno. No, to ma zmýlilo. Jeden z najslavnejších Škótov. No. 240-250. Martin? Filmové postavy za 60. Hlavnými postavami ktorého filmu sú agenti K a J? Neviem. Slavo? Ďakujem. Okuliare čierne. Celý v čiernom. Men in Black. Áno, muži v čiernom. 180, 250. Slavo? No. Filmové postavy za 60. Nech sa páči. Kto hrá titulnú postavu filmu Veľký Gatsby, režiséra Jacka Claytona z roku 1974? V tejto verzii to bol Robert Redford. Presne tak, áno, s Miou Farrow. 310, 180. A Martin opäť na ťahu. Skúsim tie novinové titulky za 80. 4. októbra 2016 Rady pri pokladniciach má odstrániť, doplňte, kódov. Taký snímač, čítačka. Je to tak, ako hovoríte, na odstrániť čítačka kódov, áno. 260, 310. Slavo? Jidiš alebo život v starom Ríme? Tak radšej ten život v starom Ríme za 100. Ako sa v starom Ríme volalo trojzáprahové vozidlo? Mala by to byť triga. Triga. Je to triga, áno, Slavo, výborne. Ďalších 100 eur máte 410. No a sme takmer na konci druhého kola. Ešte stále má Martin možnosť výberu. No, život v starom Ríme za 60. Život v starom Ríme. Starorímsky úradník, ktorý sa staral o štátne dôchodky, stavby a ktorý dozeral na správanie rímskych občanov, sa volal Cenzor. Cenzor. Je správna odpoveď. Výborne. 320, 410. Zostala vám posledná téma, tak si ju vychutnajte. Jidiš. Za koľko, Slavo? Za 40. Čo znamená slovo šames? Sviatok. Typ. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete Nebudem ani odpovedať? typovať. Sluha alebo pomocník v synagóge. 370, 320 a Jidiš pre vás. Martin za? Za 20. Za 20. Posledná otázka druhého kola. Kto je Dajan? Neviem. A pre istotu počkám. Sluha. Sluha nie? Doučíme sa. Slavo, nebudete odpovedať. Ako to čítam, rabínsky sudca. Páni, takto ste hrali po dvoch kolách. Ako zvykne hovoriť, je to super súboj, ale naozaj pri vás som nič iné ani nečakal. Obaja ste nad nulou. Tretie kolo je určite pekným zážitkom, ktorý pozývame sledovať. Teším sa naň. Tretie kolo. Páni, ako sa cítite? Fajn. Trema bola na... Zatiaľ to celkom ide, no. Trema bola na začiatku? Trošku, áno. Lebo očakávania od divákov sú asi veľmi veľké. Oni očakávajú, že všetko budete vedieť, že 100% budete, ale našťastie ukazujete, že ste ľudia. Sme sa z kosti taký normálny, ale s množstvom informácií v hlave. Tak štartujeme tretie súťažné kolo. Nič sa nezmenilo, to znamená 10 tém, vyberáte si jeden pre druhého od 20 po 350 eur a tu sú týchto 10. Na vás čaká aktuálne v treťom kole. Ostrovia, súostrovia s monogramom MM, pôvod slov, spisovatelia na písmeno M, Vianoce, slávne múry, energetika, zo života slávnych, pojmy z ekonómie a ovocie. 10. téma. Slavo, vaša prvá súperovi. Dajme mu
Zo života slávnych. Za 60. V roku 1920 sa zrodila láska medzi módnou návrhárkou Coco Chanel a hudobným skladateľom I.S. Uvedte jeho celé meno. I.S. Slavo, vedeli by ste? Teraz mi nenapadá. Igor Stravinský. Bol dokonca prinútený emigrovať zo Sovietskeho zväzu. 240-370. Martin, váš prvý výber. Pojmy z ekonomie. Tak budem pri zemi. Za 60. Za 60. Podobne. Aký prívlastok má štátny rozpočet, ktorého výdavky sú väčšie než príjmy? Má saldo, ale je aktívny. Schodkový, Schodkový. deficitný, áno. 310, 240. Slavo? No. Tak poďme na energetiku. Za 80. Zariadenie vytvárajúce jednosmerný elektrický prúd v dôsledku chemických procesov sa nazýva suchý. To mal byť suchý článok. Suchý článok je správna odpoveď. Výborne. 320, 310. A opäť vyberajte. Martin? Pôvod slov. Pôvod slov dajme za... No, za 100. Čo znamená grécke slovo oikos, ktoré je základom slov ekológia a ekonómia? Myslím, že dom, domácnosť. Dom. Je to tak? Áno, výborne. 410, 320. Slavo? Ďalší váš výber? Ovocie. Skúsme za 100. Martin, ako sa volá broskyňa s hladkou šupkou? Nektarinka. Nektarinka je správna odpoveď. Vaša je 100, máte 420 eur. Martin, vyberajte. Spisovatelia na M. 100. Medzi najprekladanejších maďarských spisovateľov patrí Kálmán. Mixát. Je to tak, ako hovoríte, výborne. Správna odpoveď, 100 eur je vašich. Máte 510. Výber. Predposledná téma. Veľmi pekná téma, aktuálna. Dajme mu Vianoce. Vianoce. Za 80. Hlavné mesto ktorého štátu venuje Londýnu každý rok Vianočný strom ako symbolickú vďaku za podporu Veľkej Británie počas druhej svetovej vojny. Francúzsko. Francúzsko nie je správna odpoveď. Slavo, vedeli by ste? Možno Belgicko. Nórsko, áno, mesto Oslo. 340, 510, ten stromček potom stojí na Trafalgarskom námestí. Slavo čaká na svoju predposlednú tému. Čo dostane? Slávne múry. No, skúsme za 200. Na ktorom praskom kopci dal v rokoch 1360 až 1362 postaviť český kráľ Karel IV. Múr, ktorý sa nazýva Hladová zeď? Hradčany. Nie je to správna odpoveď. Martin, vy ste vedeli? Na Petříne. Petřín, áno. Na Petříne. Veľa legend sa týka práve tohto múru. 310, 340. Posledné odpovede rozhodnú o víťazovi tohto duelu šampiónov. Monogram. Môžem vedieť stav? Nech sa páči. Za 350. Za 350. Martin, uvedte meno hviezdy francúzskeho šanzónu. Bohužiaľ. Mireille Mathieu. Áno, Slavo. Ale nespievam. Nie.
No tak ja takisto nie, nebojte sa, to by som si netrúfol. Prosím, nie. Francúzsky šanzón, minus 10, 310. Posledná téma, súostrovia a ostrovy. Slavo, pre vás. Za koľko ju dáte? Budete Za 300. riskovať? Za 300. Územím ktorého štátu je ostrov Finn? Tak dúfam, že sa to nezmenilo. Je to Dánsko. Dánsko je správna odpoveď. A konfety strieľajú. Víťazom duelu šampiónov je Slavomír. 15-10, 16-11, 610, minus 10. Takto to skončilo. Možno niektorí ste očakávali, že to bude 25 správnych odpovedí proti 25 správnych odpovedí a že budeme prepočítavať. Ale toto je realita, toto je život. Toto je to, čo vám chceme prinášať. Jednoducho neprikrášľovať to ani nejakým spôsobom neupravovať. Dať vám túto realitu tak, ako nám ju prináša život. A tento rok život priniesol aj dvoch takýchto skvelých hráčov. My tu mali Martina, 24 víťazstiev, super. Sme si mysleli, že vás už nikto neprekoná. Veľmi dlho. A potom o 10 kôl a približne prišiel Slavo. 33 víťazstiev. Ja vám ďakujem veľmi pekne, páni obom, že ste prišli, že ste prijali pozvanie do našej relácie. A toto je taká maličká spomienka na nás. Ďakujem. Pri príležitosti 60-ky televízie, 90-ky rozhlasu. Aj Ďakujem takýto pekne. kalendárik. Tak. Super. Všetko dobré želám. Ďakujem. Nech sa vám darí v živote. Slavo, Ďakujem. aj vám. Všetko dobré. A ideme k bankomatu. Čo poviete, Slavo? Poďme. Dobre. Slavo teda 34. krát pri bankomate. V tom 34. kole vám to nevyšlo. Dnes to ste ani nesnívali, že tu budete takto pribankovať. Len nemám vstupenku z predchádzajúceho kola. Nevadí? Nech sa páči. Áno. Vaše dnešné peniaze. Hop. Vyberte si. 2016. Tak. Uvidíme sa opäť. Akurát tak na pive niekde. Áno, uvidíme sa na pive určite. A keďže sú tie Vianoce, tak som sa rozhodol využiť túto výhru trochu inak. A som sa rozhodol, že podporím jeden detský domov vo svojom okolí a že tam osobne prídem deťom popriať k Vianociam aspoň nejakú tú zábavu, keď už nemali to šťastie tráviť Vianoce s rodinou a prinesiem im nejaké veci, ktoré po konzultácii s vedením zakúpim. Bolo mi cťou. Ďakujem veľmi Takisto. pekne. Tak to bol posledný duel roku 2016. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a želáme vám krásne Vianoce a tešíme sa na vás v tom novom roku 2017. Dovidenia. Dovidenia.